Maja, tak vítaj. No a... Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja by som sa hneď spýtal na začiatok takú štandardnú otázku, ktorú aj my na biznise riešime, naši klienti to riešia, kolegovia na risku to riešia. V akom stave sa momentálne nachádza slovenská ekonomika? Máme sa obávať, alebo máme nejaké dôvody na optimizmus? Slovenská ekonomika, podobne ako aj okolité európske ekonomiky, musela čeliť šoku z pandémie, z covidovskej pandémie. Takúto pandémiu sme nevideli vo svete desiatky rokov a v súčasnom globalizovanom svete vôbec. Nič takéto sme nezažili. Čiže to, ako tá slovenská ekonomika sa s týmto musela vysporiadať, bolo niečo úplne výnimočné. A ako sa to podarilo? V podstate slovenská ekonomika začala pomerne rýchlo klesať už na prelome prvého a druhého štvrť roka. Ale ten pokles, ktorý sme videli v druhom štvrť roku, veľmi rýchlo obrátila. V podstate my sme v treťom štvrť roku boli jednou z najrýchlejšie rastúcich krajín v EÚ. Z krajín, ktoré zverejnili čísla, sme boli tretí najlepší. A v podstate ku koncu tretieho kvartála sme boli už iba necelé 3% pod predkrízovou úrovňou. Čiže do konca toho tretieho štvrťroka sa nám darilo veľmi dobre. Vďaka čomu to bolo? V prvom rade vďaka spotrebe domácnosti. Vyzerá, že tento bezprecedentný pokles nemal až taký veľký negatívny vplyv na trh práce, ako sme sa obávali ešte na jar. Je pravda, že prišlo o prácu asi 55 tisíc ľudí, avšak ten náš pôvodný odhad bol ďaleko vyšší, čiže toto vyzerá byť celkom dobré. Disponibilné príjmy domácnosti neklesli a tým pádom mohli domácnosti podporiť ekonomiku. Druhý faktor, ktorý bol pozitívny pre nás, bol vývoj v priemysle. Je pravda, že priemysel mal za sebou ťažké časy. Došlo k obmedzeniu výroby v apríli, v marci, čiastočne ešte v máji. Avšak pomerne veľmi rýchlo sme sa z tohto spamätali. A ten dopyt, ako spolu s odznením karanténnych opatrení, sa obnovil zahraničný dopyt v priemysle, tak sme sa veľmi rýchlo vrátili. Čiže do konca toho tretieho kvartálu tá situácia vyzerala veľmi sľubne. Super, tak to sú pozitívne slova na úvod. Keď by sme sa pozreli na horizont 3 až 6 mesiacov dopredu od dnešného dňa, aký by sme vedeli poskytnúť výhľad našim firmám, prípadne vieme dať aj nejaké základné kontúry výhľadu na rok 2021 celý? Čomu čelíme teraz je tak už menej priaznivá správa, tá druhá vlna pandémie. Vidíme, že museli sme pristúpiť my aj ostatné európske krajiny k ďalším karanténnym opatreniam, čiže to, ako sme to mali výborne naštartované v tom treťom kvartáli, tak trošku sme z toho pribrzdili. A samozrejme, tieto opatrenia sa týkajú najmä služieb, reštaurácií, hotelierstva, logistiky, organizovania rôznych eventov, kultúry. Toto sú všetky segmenty, ktoré týmto dosť výrazne trpia. Na druhej strane vyzerá, že priemysel nie je tak veľmi zasiahnutý. A keď sa pozrieme na rôzne predstihové indikátory alebo ukazovatele, tak vidíme, že tomu priemyslu sa veľmi dobre darí u nás aj v celej Európe. My v podstate teraz nemáme až tak veľa dát, ktoré hovoria o tej situácii, ako to vyzerá už v tom štvrť roku, ale niečo predsa máme. Napríklad na tomto grafe vidieť vývoj spotreby elektriny na Slovensku a vidíme, že potom že ten veľký prepad, aký bol na jar v tom marci a apríli, sa už neopakuje. Čiže zatiaľ to vyzerá, že priemysel by mal ťahať ekonomiku ďalej. Samozrejme, služby sú na tom horšie, ako som spomínala, a s tým, ako menej cestujeme, tá mobilita je obmedzenejšia, tak sa to dotýka aj služieb. Čo však vidíte na tomto grafe, toto sú údaje o mobilite na Slovensku, tak vidíme, že v podstate tie karanténne opatrenia boli miernejšie. Čiže ľudia sa vrátili pomerne rýchlo k bežným nákupom. Toto je, že koľko cestujeme za bežnými nákupmi, ako sú potraviny alebo drogérie. Čiže ľudia ako keby sa už tak aj menej báli, aj vedia už v tej situácii, ako keby sme sa už naučili na ten COVID svojím spôsobom. Mm-hmm. Čiže toto vyzerá celkom priaznivo. Čiže keby som to mala tak zhrnúť, ako sa hovorí, dva kroky vpred, jeden krok vzad, tak my sme spravili v tom treťom kvartáli nejaké tri veľké kroky vpred a teraz možno spravíme nejaký malý krok vzad. Tak toto asi bude aj celé tie zimné mesiace.
Samozrejme, táto zima nesvedčí vírusu, takže nejaké karanténne opatrenia možno budú raz prísnejšie, raz miernejšie. Však ja si myslím, že počas toho budúceho roka by sme tie predkrízové úrovne mali dobehnúť. Super, tak to sa teším, že máme ďalší taký pozitívny impuls, i keď určite nejaké varovné signály a vstupy do cashflow modelovania sú také, ktoré by sme mali zohľadňovať v budúcnosti. Maja, naznačila si, že domácnosti sa pomerne relatívne dobre držia, takisto, že priemysel je OK, hej, sa pomerne veľmi rýchlo vzpamätal, ten graf ukázal, že to je pomerne ostré V-čko. Vieme niečo povedať o jednotlivých odvetviach, ktoré odvetvia momentálne najviac trpia, prípadne či vieme identifikovať z nášho pohľadu odvetvia, ktorým sa zase naopak výnimočne darí v tejto fáze? Pomerne dobre sú na tom predaje týchto bežných vecí, ako sú potraviny, farmaceutických liečiv alebo drogérie. To sú tie veci, ktoré sú veci bežnej spotreby. A naopak sú odvetvia, ktoré sú na tom horšie. To sú samozrejme tie služby, reštaurácie, hotelierstvo, kultúra. A keď sme sa pozerali napríklad na vývoj ziskovosti za prvý pôrok, veľmi veľké prepady v ziskovosti mal priemysel, keďže naozaj tam boli odstávky dvojmesačné, čiže veľký výpadok ziskov má automobilový priemysel, kovospracujúci priemysel, výroba plastov, že naozaj priemysel trpel, ale už teraz sa vracia na tie úrovne. Čo ešte stále zostáva medziročne v mínuse stavebníctvo. Tam vidíme stále dvojciferné prepady. Takže uvidíme, že či možno, že aj v súvislosti s nejakým urýchleným čerpaním eurofondov sa tento sektor znovu nerozbehne. Ďakujem. Z našej skúsenosti z biznisu, keď sa rozprávame s našimi klientami a s trhom, a takisto, keď čítame noviny na Slovensku, tak ako každý vie, že slovenská ekonomika je veľmi previazaná na nemeckú ekonomiku. Niektoré zdroje hovoria, že niekde medzi 30-40% HDP je priamo naviazaných na nemeckú ekonomiku. Vieš nám, Maja, povedať, ako sa Nemecku darí? Asi sa dá povedať, že tak, ako sa bude dariť Nemecku, je silný indikátor toho, ako sa bude môcť dariť aj Slovensku a slovenským firmám. Áno, tak toto bolo aj v minulosti, že naozaj do Nemecka smeruje veľká časť našich vývozov. Nemecko, tak ako aj ostatné európske krajiny, môžeme povedať, že malo veľmi rýchlo oživenie a tiež bolo v tvare písmena V. Je pravda, že ešte nie je tak blízko tých predkrízových úrovní ako my. Na tom prvom grafe bolo vidieť, že tak asi 4% pod predkrízovou úrovňou, ale aj u nich je to oživenie veľmi rýchle napriek všetkým tým karanténnym opatreniam, ktoré teraz majú. Čo platí je, že veľmi dobre sa darí priemyslu. Prestížové indikátory z Nemecka hovoria o tom, že priemysel, respektíve dôvera obchodníkov v priemysle je stále veľmi vysoká, čo je veľmi pozitívne pre nás, pretože vyvážame do Nemecka práve priemyselnú produkciu. Čiže ja si myslím, že aj Nemecko nás môže potiahnuť. Čiže aj ten domáci dopyt, spotreba domácnosti, aj zahraničný dopyt by pre nás mal byť pozitívny v budúcom roku. Dobre, super. A mám pripravenú pre teba poslednú otázku. Aktuálne posledné dni sa často skloňuje vakcína. Už máme niekoľko firiem na trhu, ktoré ohlásili vakcínu s vysokou účinnosťou. Ako sa pozeráme na tú pandemickú situáciu v kontexte vakcíny a ekonomiky? Prípadne vieme už teraz, Maja, povedať, že máme vakcínu, ktorá navždy COVID poslala do histórie a ozaj nás už čaká len cesta smerom hore? Tak ja môžem iba hovoriť o tom, čo sa dá dočítať v médiách, nejaké medializované informácie a tie sú veľmi sľubné. Naozaj vyzerá, že na európskom trhu by sme mohli mať certifikovanú vakcínu už pred koncom roka. Bude ich zrejme viacero na rôznych svetových trhoch. Predpokladám, že zdravotníci ako tí prví by sa mali očkovať ešte pred koncom roka, alebo začať očkovať pred koncom roka. Potom zrejme budú nasledovať ľudia, ktorí sú najčastejšie v kontakte s ďalšími ľuďmi, možno ohrozené skupiny. A ja si myslím, že už do tej polovici budúceho roka by už malo byť zaočkované aspoň časť populácie, možno nie všetci, ktorí by o tom mali záujem, ale určite aspoň časť, čo by mohlo spomaliť aspoň to šírenie vírusu a mohli by sme sa postupne začať vracať do normálu. Čiže ja ostávam
optimista a dúfam, že tá ekonomika sa veľmi rýchlo pozviecha a také krásne večko, ako sme videli do toho 3. kvartála, že takéto budeme vidieť oživenia aj naďalej. Super, Maja, tak ďakujeme veľmi pekne za tieto makroekonomické vstupy, ktoré vždycky do toho cashflow modelovania aj firmy ako takej majú čo povedať.